Tak, ale čo bude dneska, vítam u môjho štvrtého partu z mojej Minecraft série. A dneska si zahráme Minecraft. Ak ste tu noví, tak nezabudnite dať like a odber. Lebo chcel som dosiahnuť 10 000. A u toho tretieho partu, že prepáčte, ale budem mávať ako sa to tak povie, že týždenné pauzy, lebo budem natáčať videá pravidelne. Zajtra sa tiež ešte vyjde video. To som si istý. Toto je 4. part Minecraftu. Mám single player, survival, môj svet. Tak som troška hral bez kamery. Že som hral hru. Hop, hop. Dobre, idem tam. Dneska som povedal, že bude taká ťažba iba. Že dneska všetko dáme za hlavu, ťažb, stavanie a takto. Je to troška odložím, lebo chcel som ísť teraz si zakúpať, lebo moc nemám dobré veci. Mám iba niečo toto. Ja že tu chcem nastavať Vardena. Tuto dole to pozeral moje video, to by malo byť nie tam, ale niekde tu by malo byť to Warden City. To videl moje video. Tak ideme. Malo by tam byť, že a nám torčky, idem na výpravu bez torčiek. Tak to je vážne. No tak sa vrátime. To nepovedal, že peniaze nezberiem dole. Neviem, mám prší doma. Nechcem to inak craftiť. Tak ideme. No nezaraví. Toto je podozrivá polievka. Tak skúsim ju zjesť, čo mi to dá. Tutok. Tak sa to otočím. A to mi dá. A je to poison. Šťastie. Mám sklo. Som si trošku vytopol. Tak ideme. To malo byť torčky 10. Tu mám v peci. Tak ideme. Tak ideme. Tak ideme. Je to. To ide na ďalší diel. Tak ideme. Čo spravíme? A celé tie torčky, veď ich to ani nevidú. Výprava.
Tak ideme. Budeme čas chleba. Ideme. Tak ideme. Nejda. Nevím, to je sněh, ale co? Já tak mohli spát do sněhu, sněhové koule? To asi nie. Hele, z těch sněhových koulí bychom mohli zapalovat. Tak čo ma to napadlo zabrať sněhovou jakou? Prostě chápete sněhovou jakou? Jako sněhovou jakou, prostě chápete, co tím myslím. Nejde, já jsem to rozhodl trošku vedle sebe. Toto som bol až, toto si pamätáme. Česnač. Pripravme sa. No nie, ja som zaseknutý v tom Ancient City. Tak ideme. Tak ideme. Ideme. Tak, redstone, to neviem na čo nám bude, ale bude sa nám hodiť, ale... Zase z tohto démona. Do Ríma, teda. Padám. Tam nic moc, ale... Hejda. Tak ideme. Mám 9 a skúsim dostať veľa železa. Tak, ideme, kopeme. Tak ideme. Tak, kopeme. Tak.
tak, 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 tak ideme. Možno na budúci diel budeme rybáriť, ako som si robil ten prúd. Takže ma bude čakať vypalovanie a ešte toto, ideme. Čo ametistové jaskyňa. Tak čo? Šťastie, čo to hovorí. Tak ideme pár ametistov, lebo moc sa tu nechcem zdržiavať v tej jaskyni už. Po nejakých pár. Keby bude... Ja som si povedal, že to asi v tej 10. epizóde ukončím. A keby ste chceli, keby na tejto celej sérii, keby tu, na tejto mojej sérii bude 10 000, tak, čo 10 000, nie. Aspoň 100 lajkov, tak táto séria bude pokračovať. Alebo keby nedáte tých 100 lajkov, tak po tej 10. epizóde by som skôr asi iba by som sa pozrel, že koľko nám tu prišlo odberateľov. Tak, potom keď natočím nejaké video, tak to bude video, ktoré budeme kontrolovať tie lajky. Tak ideme. Ona je už tma, takže pri mojom dome sa spavnulo už veľa príšier. Tak to obidem. A keby chcete, aby som vám ukázal, že ako hrám Fortnite, tak nezabudnite dať like a odber. Keď tu bude nejakých 10 lajkov, tak natočím Fortnite. Pre ľudí, ktorí majú radi Fortnite, lebo asi niečo vypálime. Ani mi nezbyla. Tak ideme. Tak, ešte to vypálim. A ešte... Nie. Jau. Tam má XP stolovania. Sa už toho creepera nebojím. Dobre. Tak. Ja to opravím na budúcom ďalej. Tak, ak sa vám video páčilo, tak nezabudnite dať like a odber. A ja sa s vami lúčim. Čaute.